novom videu. Dneska si zahráme túto hru, čo bolo len skateová, len tu som si vymazal, lebo v tejto už sú peniaze a ja vám ukážem presne kde. Nie, tu nie. Je to presne v parkoch. Vám hneď ukážem, že kde to je. Počkáme chvíľku. Tento. A ja vám chcem ukázať také srandy, čo tu sú. No, najlepšia sranda tá loď, ale táto zemeguľa je najlepšia. Normálne, no presne toto sa vám stane, uvidíte. Normálne takto môžeš chodiť ako chceš. Že to stojí 2 €, ale to zase nie je také drahé. No a ešte tá loď vám ukážem. A ešte jedna dobrá vec, len tam musím nastúpiť rýchlo. Teď. Yes, super. Tak a teraz sa rozbehne. A teraz skočíš. Uj. No dobre. Tak vám idem ukázať tu ešte lepšiu srandu. No toto tornádo, to je najlepšia vec. Čo je toto? No, jak randi? Tam pôjdeme za chvíľku na tú najlepšiu vec, ale teraz sa idem dostať do toho, čo potrebujeme. No. Takže je to presne táto vec, je to skôr vozík alebo horská dráha. A na budúcom videu budem robiť online battle, lebo za tie exky, čo dostávaš za výhry alebo za nejaké veci, za nejaké ranky, tak si môžeš kúpiť tie coiny a ešte XK. Takže podľa mňa to je dobrá vec, takže alebo ešte budeme aj robiť tuto nejaké veci ešte a budeme ešte robiť také iných svetoch. Možno tých, no už som dojazdil a ideme vám ukázať tú horskú dráhu. No, som tu. To je najlepšia sranda, proste je to, aha, zapneš a ideš a môžeš zavodiť s tým pajkom. No ale škoda, že na tie balóny sa nejak nedá ísť. Aha, tam je hora, tam ja idem. Dostaň ma tam. No, poď. No, kde to je? Tu je. Snad sa dá do tých balónov ísť, lebo to by bola dobrá sranda. Ideme a uvidíme, čo sa stane. Tu. No, ja som to asi nejako bugol, lebo čo je toto? Čo je tam? Čo je to? Čo sa stane, keď tam pôjdem? No presne, za toto sa dá kupovať tie veci. Počkaj, nevral mi, že keď tam narazím, to dostanem. Nie, tak to bolo za čo iné asi. No tak. A teraz skúsim najdlhší grind na týchto veciach. Že skočíme. Tak nič. Počkať na túto radšej. Lebo túto keď skočím, tak narazím do stĺpu. No tak. A uvidíme, že koľko dostanem bodov. A je to presne bodov. Ešte som to nepokazil. Uvidíme. Dobre. Zostaň tam. No. No, tak idem do kolotoča, aj to je sranda. No, takže ľudia, a už na budúce